Nice, cez toto prepadnem. Aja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 j
Jej, cringe intro. Tomu ver, dobre, máme tu nový update a tu je nejaká, nejaká minca, tak tuto dáme výťah. Ty vypadni s tou plošinou, aj tam dám výťah, aby to bol že challenge. Tam nemôžeš dať taký mostík. Však ale čo robíte? Ty to, no wow, no to si tomu pomohol a teraz akože sa tam mám jak dostať. Počkaj, dám wallride. Je, ja idem preč. Parkour! No tak nič, ja som umrel. Le parkour tráva. Hello, lol! Aha. Kaká na to, jaký profi. Dobre. Jasné, to čo si dá. Aha, ale on zobral, a prejde ho kameň. Ja boj. Haha. Jaj, tak to na to. Dobre, tak tá doska Titova tam možno predsa nepomôže. No teraz... Dobre, pas. A toto je nové. To čo je? Nejaký solárny panel boj, to som ešte nevidel. To bude nejaká zbraň určite. To bude strídať niečo, tak počkaj to tam rovno na začiatok, aby bola zábava. To čo je? No tak toto položím. Ono to bez nehen toho. Ono to bude strírať tie one, čo sú tam na vrchu. Nie, on to bude. O, nie, on. On sa dá to zabiť? On sa dá voziť na tom. Aha. Hello. Si si istý, že ťa to nemôže zabiť? Nie, je to do mňa na on ďalo. Kam idem? Hoša, ani to kde som. Počkaj, ak chcem ísť túto, tady je to. A zase tak, aby ma neprešiel ten veľký. Jasné, to ja si sa tam dostal. No dobre, už poď ty to. A ja to zase, ale chaloši, snažte sa tak, nech je to dlhšie dneska, bo dneska hráme asi len jednu mapu. A to, takže adky prvé body, jak inak? To je proste šikme. Ty si šikmy. Tyto, dajme to vedľa seba, tyto. Kokoza, ja vieš, čo spraví? Pozeraj sa, spraví. Áno, tak to daj. Tak, áno. Toto spravím, to bude ranie, dobre. Teraz preskočím sem a idem Ja som tam pristal, boys. Ďalší attempt pre získanie. Nie! Nie! Ja som sa šiel akorát škrčiť. Nie! Pomreš, Mikey. Jo. Nie, Dobre, kašlem na mincu teraz. Teraz to dal Tito. No a ja, lebo ja som zase išiel po tú mincu retardovanú, ja som underdog ako vždy. Tuto musím troška usnadniť, trošku. Dáme takto, že nie. Toto tu dám, lebo môžem. To bude moc easy. Ty si moc easy. Tomu ver. Hop sem. No dobre, ja idem. Lol, to čo mám? Yes, konečne points. To čo mám? A teraz sme rovnako na bodoch, nie? Áno. A ja budem mať ešte comeback. Ha. Mňa zajebá moja vlastná trepka. No, but that's the story of your life. Ja sa s Titom bavím. No dobre, finish. Nie! Ha, yes, a zase body. To je hard strašný. Teraz musíte takto iný vyhrať, lebo aby to nebolo také rýchle. Tak počkaj, ja teraz idem skúsiť tú mincu zobrať. Ja idem túto vrchom, lebo môžem. A ty si tam stejšej tak skorej, že? Matere. Wow, a mňa to ešte ten kameň odvliekol. Kúkajte, teraz to bude celou otáčať. A ten hydrant, jak sa tam točí dole. Ty taký... Ale do boha jeho tvojej matere. Nie, mňa rovna ten oheň zaondil. Môžete to možno preskočiť. To bol skok za všetky peniaze. Adkid musí sa predviesť. Vykašleme sa teraz na mince. Si dohral, bratku. Ne. Ale to si už... Dobre, ja teraz nejdem do cieľa, aby som to už vyhral, sa zabijem. Vieš, že to bolo zámerne, že áno? Adkid, musíš vyhrať teraz. Dobre, tak teraz čekujte, borci. No dobre, ja si... skoro som sa zabil. Tak to budem ja first potom, keď ideš už. No a teraz to dáme, že si traja. Ty to zabí sa. Ha, ty to jaké jumpiky dával, nie že by dal jeden veľký skogan, to všetko takto hopkal. To ver. Ale on vyhráva stále, no dobre, teraz zostávajú 3 turny. Teraz to ideme pohrotiť, daj mi... No tak nič, no. Jo, fáš, ajze. Tu sa dá dostať, nedá, že? Počkej, hop! Jeeeš! Aby ste umreli obaja, no dobre, tak toto je... Je to výnuž, alebo nie? Áno. Tak to ideme ešte raz, borci. Round number 2, boys. B.I.B. Máme zase tú istú mapu, lebo novej mapy nie je nikdy dosť. A ja by som chcel už konečne sa s tou coinou dostať na koniec, že čo sa stane. Ty to však to daj na tú veľkú dieru. Čak tam je veľká diera, to nepreskočíme. Ja chcem vidieť, čo sa s tou coinou stane. A teraz ide oný shooter. Kokos, aký easy win. A som prvý, som zvedať, či to dá viac bodov alebo čo. Ako normálna coina. Chcem vidieť, aj ja, no. Nie, normálne to dá normálnu coinu. Tak to je o ničom potom, to sa neoplatí. Len to, že ona je tam v kuse proste. Ikonická čarná diera. No jasné. To rotate blocks, aha, už mi ukazuje na mé buttony z ovládača a nepíše mi to, kedy si jak tak retardovanie to robilo kedysi. Teraz to bude otočať celé. Či? Jooooow! Otočo! Fuck. Dobre, to som nevypočítal. Keby ťa zabrala tá čierna diera, tak by som sa smial. Aha, dobre. Ha! No, áno?
Umri, prosím. No poď ty to. Jak ťa to tam ťahá? Žebrák. Jasné, buzeran skupný. Ja chcem letať, jo. Pozri, jaká platforma mala. To zneužijeme. No to si zneužil jak šéf. I know, right? Taká bariérka. To si robíš zo mňa. Ha! Pí-ách. Ja sa chcem odviesť na tom lietadielku, ale furt... No tak ono to neprejde cez hento. Pozri, zase to nabúra pekne do toho. Áno, tak srma. No však skončí do čiernej diery a... Ale on si ako teraz si od toho rohu hátky, tam ale je taký rozčapený medzi tými kokosmi. Dobre, nech je to trošičku zábavnejšie, tak ja idem ešte aj po coinu a umrem. A spadnem do ja prázdnoty. Ja vás trbem. Je to jaký jump? Ja už je to nedám, ty kokos. Ja som videl, že ty si stál a iba takto cúvakom si skočil. Že ja som oné, myslel, že už to preskočím. Kokos, ale... Ježiš, to korko si dostal bodov. Aha, tam sa dá cez toto prejsť, dobre. A tu sa dá stať. Nice, cez toto prepadnem. Videl si, čo sa... Čárna dúra. Videl si, čo sa mi stalo? Čo, veď ťa trafila ona, šipa. Mňa trafil ten šip a ty to už asi vyhral, že áno? Áno! Čo ti dáva? On to vyhral kvôli tej minci, čo tam zostala po mne. Ja som s tebou remizoval, Mikej. Wow. No a máme znova tretie kolo na tejto istej mape. Jaj. Veľká sranda, veľká zábava, zase to bude úplne iný level, lebo to je čaro tejto hry. Však to daj viac doľava, ty demen, tam to nepreskočím. Ty si retardovaný. Dúvaj. Jau. Aha, ja som zabudol. Ale dá sa to... No, nedá. Prosím, Atky, to čo si spravil? Ty si fakt od abo, hej? Hej. Ja som videl, že ty si prešiel cez ony, cez šíp, alebo niečo také. A ja? Co? Easy. Ty to budeš lamiť. Atky dlami celý život. Kapeš, ty to budeš lamiť, to je dvojzmysel, hoši. Ty to budeš lamiť. I see what you did there. No, ale dvojzmysel je dačo trošku iné, vieš o tom. Počkaj, a teraz... Ne, ja som sa sám zaj... Finish, yes! A hej, mňa to zhodilo do pichriačov, ale som bol finishy. A ty to je teraz v tiesnivej situácii a umrel. No tak to si nevydržal dlho v tiesnivej situácii. Jak môžem mať na tomto 23 hodín, čo ti drbe? 23 hodín? Ja neviem, koľko mám, ale mám celkom dosť. Však si pozri. Však môžem, ale... Ty to ty máš koľko? 12. Počkaj teraz, ako môžem toto využiť? Toto nemôžem dať sem, že? Aha, tak to nebude ani strieľať teraz, že? To som poriešil. Ale do pap... Dobre. Nieee! Fuck. Oče, že sa zabijem. Ja som sa nesústredil. A pozri, a hento, tam je úplne useless. Jo. A tam sa dá dať, tam by sa dal získať kvalitne aj ten, jak sa to povie, postmortem. Ten to by si musel dobre vyrátať. Tu dáme bouncy bounce. Aha! Ja som zabudol na tú pilku. Však som rovno do nej skoč. Dobre, nájsť, to bolo veľmi quick kolo. Nie. To kto tam dal hento? Free pointy. Ja som to určite nebol. Free ty pointy. Si tam dal to jazdiace, ty to. Jazdiace. Alebo Mickey. A ja si vezmem toto. A čo odpálim? Odpálim, toto odpálim. A keď som to tam sám dával, ale aj tak to odpálim. Bude to jazdiť s tým, či nie? No to bude dosť zábavné, ak bude. Jo. Oh, šajze. Jak som to dodžol? No dobre, dobre, ja som teraz pretty safe. Pozrite, kde som. Ty tam čo robíš? Jaj! Ha, nice, Boha. Dobre. Počkať. To dáš? Mám postmortem, boy. Boha, nemal by som tu jať s tou. Nemusel by si, ale ja mám teraz... nemám moc bodov zrovna, ja mám asi menej bodov, ako by som mal normálne, že? Nevadí, ja mám postmortem a som o krok bližšie k achievementu. Dobre, čo dáme, aby sme to uľahčili zase, aby sa to dalo o mnoho ľahšie prejsť? Drž p***u. Wow. Ale to... Ajajaj, mŕtvy som... Nie, žijem. OK. To som prežil nejako zaujímavo. A to je čo? To je fest. Dobre, teraz pojeme takže na random. Ja som zhebol, nedal som to, že vraj. Jaj, toto nedáš. Dobre, tak je to na tebe. A ty si dal teraz postmortem. A to budeš mať menej bodov, yes. Kur, za trepku asi. Jo, ja som dostal achievement Necroman Dancer, ja už som to spravil. Wow, a ja to nemám ešte, ale chcem to. Kam, mal by som si trošku pomôcť. To daj to tam, áno, daj to tam. Wow, tak toto bude najviac easy. Vieš čo, ešte spravím, nie, tam to nedám.
sem to dám. Iaum. Ale tak, aby sa to... Oh. Ja som presne medzi sa zvon zdrbal. Počkaj, ale toto by sa v podstate dalo, alebo je to úplne že hardcore. Ale dalo by sa to. Počkaj, lebo hento teraz nestrída. Keby toto vyšlo hore, tak ja by som to mohol stihnúť preskočiť. Teraz. Mám to. Yes. Jasné. Áno. Pozri, však tam trsám v tých pichliačoch. A ty to čo teraz? Ty to umer. Yes! On ne. Skapal. A on to dal? Nie, on umrel, lebo nie trsa. On by trsal, keby to dal. Ja ťa mám bugnutého, že si tam slidoval. Prosím, nie, on dostal trepku. Keby nemal trepku, to ďalší výťah. Teleporter. Ti veľmi pomôže. A ja tu dám toto ako poistku. Hop. Dobre. Aha, okej. Okay. No tak toto bude teraz sranda to akože to dať, hej. A hop, sem. A do cieľa. Dali sme to. Vyhral som. A teraz sme obaja za vínom. Čo sa stane? Ty máš vyš... Nie, my máme sudden death. A to prečo? Je to mal vás bodov? Ja neviem. Nice! Nie! Jaký pomaly, ty kokso. Kokos, to som mal úplne perfektne pripravené. Ale veď ja som mal viacej bodov než ty, nevadí. Dobrá, GG easy, čaute borci, ideme sa na budúce. Kokos, 2 gifty. A 3 gifty.